No, nakonec jsme to zvládli, to jsem rád, možná s tím druhým videem budem muset něco porobit. Prajem krásný, pekný večer, dneska je útorok, čiže čas na náš webinár, moje jméno je František Solár, budem vás dnes sprevádzať týmto webinárom, počas ktorého samozrejme budeme hovoriť o dopravnej technológii novej generácie. Za každým spomeniem toto, že pokiaľ sa robí nejaký veľký projekt, za tým musí byť hodne práce, hodne rokov skúseností, veľa odriekania. Nám samozrejme za takýmto veľkým celosvetovým projektom, lebo doprava novej generácie, alebo dopravný systém novej generácie spoločnosti Skyway Capital je takýmto celosvetovým projektom, je to projekt pre dopravný projekt pre 21. storočie. Na takýmto človekom, ktorý sa vlastne, ja by som tak povedal, že polku života zasvetil tomuto projektu, je to práve pán Anatolij Eduardovič Junický, ktorý od roku 1977 pracuje na novom dopravnom systéme, a to dopravnom systéme na základe strunovej technológie. Je to ruský vedec, vynálezca, hlavný konštruktér, ako som už hovoril, vývojár, trochu vám to škrčí, či co? Mikrofón. Skúsim to trošku stiahnuť dole. Potom mi dajte vedieť, či je to lepšie. No. Teraz by to malo byť možno niečo lepšie. No, pán Martinek Jan. OK, Anna Klapková plus plus. Dobre, čiže áno, už je to lepšie. Tak poďme ďalej. Hovorili som, že musí byť samozrejme na čele takéhoto projektu človek, ktorý je skúsený, a takým človekom naozaj Anatolij Eduardovič Junický je. Mal som ho čest osobne spoznať minulý mesiac v Minsku. Dokonca som bol pozvaný na jeho oslave, na oslave jeho narodenín. Čiže veľmi príjemný človek, prísny, príjemný vizionár. Veľa sme sa rozprávali o budúcnosti spoločnosti Skyway Capital, o tom, čo má nastať v tejto krátkej budúcnosti, hlavne v tomto roku. Ja dnes o tom budem hovoriť, čiže dobre počúvajte, hlavne tí, ktorí ste dnes tu prvýkrát. No a predtým, ako ešte budem pokračovať, tak by som si dovolil vám dať taký maličký prieskum. Čiže skúste mi kliknúť, pardon, toto je iný, skúsim tam dať. Prečo mi toto robí? Chvíľučku. Dneska som ho robil. No nič, asi sa mi nepodarilo vytvoriť nový. No budeme dneska bez prieskumu. O to viacej času nám zostane. Vrátim sa k pánovi Anatolijovi Eduardovičovi Junickému. Samozrejme, že je to človek, ktorý má mnoho skúseností, riadil projekty v rámci OSN, je to autor viac ako 140 vynálezov, 18 monografií, napísal viac ako 200 vedeckých prác. No a samozrejme zastáva funkciu generálneho konštruktéra aj generálneho riaditeľa spoločnosti Skyway. K oceneniam, madam, pár spomeniem, má ich samozrejme veľmi veľa, nejaké dve zlaté medaily Všeruského výstavného centra, dva zlaté vozy v nominácii Projekt roka v sektore dopravy, tri zlaté značky kvality, ruská značka. No a hrdí sa titulom, čestným titulom, rytier vedy a umenia. Ja to za každým hovorím, je to čestný titul, ktorý má veľmi málo ľudí na svete a naozaj sa týmto titulom píšia
veľmi úspešní vedci, manažéri, majitelia veľkých korporácií. No a práve jedným z týchto ľudí, ktorý má tento čestný titul, je aj pán Junický. Ja som hovoril, že dnes bude reč o doprave novej generácie. Bude reč o dopravných systémoch, o novej technológie, ktorú pán Junický vymyslel a samozrejme dal patentovať. Budeme hovoriť o novom type mestskej dopravy, nákladnej dopravy, vysokorýchlostnej dopravy. No a nezabudneme ani na taký strategický systém dopravy, je to ľahká športová vyhliadková doprava, nazvanými takýmito unibajkami. Tu je možnosť vidieť práve ten unibike, ten single, jednomiestný U4610. Takou čerešničkou na torte týchto unibajkov je, že tieto single unibajky sú vybavené takým pedálovým systémom ako na bicykli. Čiže počas toho, ako tí návštevníci, tí turisti budú sledovať alebo obdivovať krásu prírody, si budú môcť zacvičiť, urobiť si niečo pre svoje zdravie. Nakoľko tieto systémy budú inštalované v parkoch, na zaujímavých miestach, kde je čo pozerať, na treba schránených územiach, kde je zákaz vstupu turistov vo veľkom množstve, nakoľko tieto systémy sú budované na druhej úrovni nad zemou, tak aj na takýchto miestach samozrejme budú dať inštalovať. Čiže USOD sa dostal k tým unikátnym veciam, ktoré sú typické pre tento systém dopravy. Prvá vec, ako som už spomenul pred chvíľočkou, je, že každý druh dopravy je vyzdvihnutý na druhú úroveň nad zemou. Do výšky 5, 10, 15 metrov podľa požiadavky, podľa možností, podľa reliefu terénu. To je taká prvá výnimočnosť. Celá doprava, celá tá technológia je proste napasovaná, alebo sa prevádza na špeciálnych kolejniciach, ktoré sú práve súčasťou z tej studnovej technológie. Ja o nich trošku technickejšie hovorím v nedelu, nakoľko v nedelu máme o 18. hodine taký technický webinár, kde sa trošku o týchto veciach rozprávame. Seká si to i vám, nebo je problém jen u mne? No u mňa to neseká, len ak trošku niekedy za problém, ale ináč by malo byť všetko v poriadku. Skúste sa ozvať, pani Márie, či aj vám to neseká náhodou, či ma počujete, alebo dajte mne krížiky, pluska, či je to všetko v poriadku, či ma počujete, či ma vidíte. Ja vás žiaľ nemôžem vidieť. Seká obraz aj zvuk, Peter, Vladimír, OK, je to OK, Vladimír, OK, Milan Karaman, OK. Asi by to malo byť, všetko funguje v poriadku. Ďakujem, pán inžinier. Všetko by malo byť z mojej strany v poriadku, hovorím to za každým, robím tento webinár cez kábel, takže mám plný signál na internete, takže ako by to malo byť tu u mňa všetko OK. Skúste, pani Klapková, s tým niečo robiť, skúste sa druhýkrát nalogovať, poprípade, ak nemáte Google Chrome, tak si ho zvolte ako prehliadač, možno vám to pôjde lepšie. Čiže o tej prvej unikátnosti som povedal, že celá technológia je nadvihnutá na tú druhú úroveň, nad úrovňou Zeme. Takým druhým unikátom je, že tento dopravný systém pokrýva celú škálu dopravy. Ako som už hovoril, či sa jedná o osobnú dopravu, mestskú dopravu, nákladnú dopravu, vysokorýchlostnú, čiže tu medzikontinentálnu a tak ďalej. Naozaj športová taká vyhliadková doprava, hovorili som pred chvíľkou o tých unibajkoch. Čiže naozaj uceleným spôsobom každý štát môže riešiť svoje problémy v doprave do budúcna práve týmto dopravným systémom. Poďme sa pozrieť trošku na tú mestskú dopravu. A na mestskú dopravu sa budú používať unibusy,
ktoré samozrejme sa budú pohybovať v tých mestách, dopravovať cestujúcich, treba z tých periférnych oblastí, z letiska a presúvať samozrejme cez mesto. Rýchlosť tejto mestskej dopravy, priemer zhruba 150 km za hodinu, kapacita jedného unibusu do 100 osôb, vzdialenosť dojazdu týchto mestských systémov 200 km. Čiže predstavte si, spojiť toto mestskou dopravou prilahlé mestečka okolí Bratislavy. Tie mesta sú vo vzdialenosti 10, 15, 20, 50 km. Viete si predstaviť, ako by sa odbremenila hustota dopravy Bratislavy? V Bratislave, keď každé ráno stovky tisíce áv prúdia do mesta, lebo ľudia idú za prácou. Po obede to isté, späť tisíce áv z Bratislavy, no a vieme si predstaviť, máte skúsenosti s tými zápchami, s nehodami a tak ďalej. Tento dopravný systém je bezpečný, spoľahlivý, bez dopravnej zápchy, zabezpečuje rýchle premiesňovanie, nakoľko len v jednom smere táto mestská doprava zabezpečí prevoz pasažierov v počte 25 tisíc a viac. Takže toto je naozaj liek na chorobu našich veľkomiest, ako je Bratislava, v uvodzovkách veľkomiest. My nemáme ešte u nás tie problémy, ktoré majú proste naozaj v tých veľkomestách, kde obdeň majú povolený vjazd, napríklad jeden deň auta s ešpezetkami s párnymi číslami, na druhý deň s nepárnymi číslami. Na ľudia chodia a jeden deň do roboty, aj ten druhý deň do roboty. Čiže naraz sa zistilo, že v tých mestách bol ohromný náraz počtu aut. Samozrejme, že ten pracujúci, ktorý išiel pondelok do práce s autom, ktoré malo nepárnu ešpezetku, utorok išiel s autom, ktoré malo párnu ešpezetku. Čiže si ľudia kupovali naschvál, lebo kupujú kvôli tomu auta a vymieňajú si to manželské páry medzi sebou. Čiže nevyrieši sa ten problém prehústenia tej mestskej dopravy. Práve toto je riešenie. Nákladná doprava, unikary budú prepravovať kvapaliny, sypké materiály, kusový tovar, špeciálny tovar, kontajnery, nebezpečný tovar. Rýchlosť tejto nákladnej dopravy zhruba taká priemerná 120 km za hodinu, čo mimochodom je skoro 4-krát vyššie ako momentálne priemerná rýchlosť nákladnej dopravy pri nebezpečných a špeciálnych nákladoch. Vzdialenosť dojazdu 10 000 km, samozrejme je bezpečná, nezávislá od klimatických podmienok, univerzálna. Predstavte si kolónu takýchto unikárov 2 km dlhú. Totižto to je dĺžka, ako môžu byť pospájane tie jednotlivé sústavy až do dĺžky 2 km. Čiže naozaj sú schopné prepraviť veľa materiálu rýchlo a na veľkú vzdialenosť. Samozrejme, že budú ideálne na použitie vnútroštátnej preprave, medzištátnej preprave. No a samozrejme, nakoľko majú dojazd 10 000 km, aj medzi doprav zabezpečovať nákladnú dopravu aj medzi kontinentami. No poďme k tej vysokorýchlostnej doprave. Táto je veľmi zaujímavá doprava, nakoľko bude spájať mesta, regióny, kontinenty, krajiny. Rýchlosť 500 km za hodinu. Práve tú rýchlosť jedným faktorom, ktorý umožňuje takúto rýchlosť pre túto vysokorýchlostnú dopravu, je práve ten patent strunovej technológie v tých kolajniciach, je proste ukrytá to tajomstvo. Rýchlosť, ako som hovoril, 500 km za hodinu, kapacita jednej tej kabíny do 500 osôb, vzdialenosť taktiež ako systém nákladnej dopravy, 10 000 km, kde to komfortná, bezpečná, nezávislá od klimatických podmienok. Nakoľko výstavba týchto systémov je podľa štatistík, respektíve podľa odhadov 4 až 6 krát lacnejšia ako výstavba tých
klasických dopravných systémů, jako diálnic, železnic. A prevádzkové náklady jsou tie 4 a 6 násobně nižší. Tak to jednoznačně dovoluje tento systém, pre tento systém mať taký primát, že to bude naozaj sociálny systém pre každého. Predstavte si napríklad priateľov z Čiek, z Prahy, nastúpia v Prahe na takýto vysokorýchlostný dopravný systém a o hodinu vystúpia v Poprade. Prejdú zhruba 500 km a zaplatia cestujúci 8 dolárov. Čiže naozaj tá preprava, alebo tento dopravný systém bude pre každého. O tých unibajkoch som hovoril snáď, že hmotnosť takéto jednej kabinky 300 kg. No a samozrejme, že veľmi významná vec nastáva za chvíľku, nakoľko predstavenie týchto unibajkov, aj tých unibusov, bude v septembri na celosvetovej výstave inovatívnych dopravných systémov v Berlíne. Bude sa to konať 20. až 24. septembra. Práve dnes nás upozorňovali kolegovia z firmy, zo Skyway Capitalu, aby sme nezabudli na vstupenky, lebo už sa predávajú a o mesiac, o dva môže sa stať, že už vstupenky na tento veľtrh, na túto výstavu nebudú sa môcť kúpiť. Čiže ako náhle sa vrátime z Cyprusu, lebo viete, že niektorí ideme na ten Cyprus so spoločnosťou Skyway Capital, tak budeme organizovať samozrejme aj túto vec, nejaký zájazd do toho Berlína. Mimochodom 18. júna, teraz piatok, je telemost tiež z Berlína. Bude tam konferencia spoločnosti Skyway Capital pre odbornú verejnosť. Čiže pokiaľ nemáte program ešte na piatok, kde sa môžete rozhodnúť a zúčastniť sa tejto konferencie. Dvere sú samozrejme otvorené každému. Aké sú výhody týchto dopravných systémov? Samozrejme, o tých výhodách sa dá rozprávať veľmi, veľmi veľa. Jasne, spomeniem niektoré sociálne výhody. Ja som už niečo hovoril, že to bude prístupné naozaj širokej verejnosti. Tá doprava má byť veľmi, veľmi lacná v porovnaní napríklad s leteckou dopravou. Keď si porovnáte, že to lietadlo letí 700-800 km rýchlosťou, ale že musíte byť 2 hodiny predtým na letisku a ešte čakať na batožinu, keď doletíte niekde, akým vyjdete z letiska, týmto dopravným systémom sa dostanete skôr tam, kde chcete, a kde ste sa pôvodne chceli dopraviť lietadlom. Samozrejme, že pokiaľ sa začnú budúci rok tieto dopravné systémy stavať, bude to veľká príležitosť pre firmy, pre stavebné spoločnosti, aby sa zvýšila poptávka po pracovných miest. A to nielen vo fáze tej výstavby, ale takisto aj vo fáze prevádzkovania týchto dopravných systémov. Čiže naozaj je to výhoda pre tie štáty, kde sa ako prvé začnú tieto systémy stavať. Ekologické prínosy, no tých je naozaj veľmi veľa, totižto nemôže sa vo svete pochváliť nejaký dopravný systém, že je ekologicky priateľský. Zoberme si automobilový dopravný systém, automobilový priemysel, že auta, ako škodia životnému prostrediu, výfukové plyny, NOx a tak ďalej. Vidíme to na životnom prostredí, kde sme sa dopracovali za 100 rokov, odkedy bol vynádený spalovací motor. Nemôžeme hovoriť ani o ekologických prínosoch v železničnej doprave, tej klasické. Budujú sa valy, proste znehodnocuje sa príroda, musí sa odvážať úrodná zem, že veľakrát sa proste poškodzujú toky spodných vôd. A tak ďalej. Letecká doprava. O tom ani nebudem hovoriť, aké je škodlivé pre životné prostredie. A aj pre nás ľudí, pre ľudský organizmus. Koľko vzniká pneumatí? Každý rok na Slovensku vzniká 20 000 tón opotrebovaných pneumatí. Kdežto tento dopravný systém je ekologicky priateľský, to znamená, že nevznikajú prevádzkou
v prevádzku tohto dopravného systému žiadne výfukové plyny. Na pohon sa používa elektrický prúd, solárna energia, 0,7 litra ekologického paliva na 100 km a jednu osobu. To znamená, že naozaj tieto systémy sú pre našu ekológiu veľkým prínosom. Nie je tam problém, ako som hovoril, pri spalovaní fosílnych palív. Totižto najväčším znečisťovateľom životného prostredia je práve doprava. 70% ropy, ktorá sa vyťaží, všetko sa spracováva na benzíny a nafty. Čiže všetko sa vracia späť do tej dopravy a preto máme také životné prostredie, aké máme. Totižto doprava znečisťuje viacej životné prostredie ako veľké chemické fabriky alebo továrny, ktoré vyrábajú nebezpečný tovar a tak ďalej. No a samozrejme, že je tu čas, je tu doba, keď je potrebné sa dívať na to životné prostredie, na ekológiu, nie cez ružové okuliáre, ale z okuliárne v takej reálnosti. Nakoľko aj podľa odborníkov, vedcov, výskumníkov a proste expertov na ekológiu, na životné prostredie, každý z nich hovorí, že ľudstvo má 20 rokov, aby rezolútne zmenilo prístup dopravy, aby zmenilo systém dopravy, nakoľko od 20 rokov to bude mať pre nás katastrofálne následky. Tento dopravný systém už z toho ľudského hľadiska, z tej stránky humánnosti, je veľmi bezpečný, je veľmi humánny. Nakoľko podľa štatistik vieme, že ročne na našich cestách, myslím na celom svete, zomiera zhruba 1,3 milióna ľudí v dôsledku dopravných nehôd. A zoberte si jednu myšlienku. Keby sa nám podarilo týmto dopravným systémom zachrániť len 10%, 20% týchto ľudí, aký by to bol ohromný prínos pre ľudstvo. Nakoľko tieto dopravné systémy spoločnosti Skyway podľa štatistiky, podľa vyhodnotenia komisie je 10 krát bezpečnejší ako klasická doprava na diaľniciach. 113 krát bezpečnejší je tento systém v porovnaní so železničnou dopravou. 3000 krát bezpečnejší v porovnaní s leteckou dopravou. O zachránených ľudských životoch som už hovoril, čiže naozaj tieto čísla hovoria sami za seba, nepotrebujú viac okomentovať. Aké sú perspektívy rozvoja technológie Skyway? Pozrite sa, pokiaľ sa takáto nová technológia začne budovať, čo sa začne budovať budúci rok, vieme, že teraz sa buduje ekotechnopark, boli sme sa tam pozrieť, vieme, že v oktobri sa má začať certifikácia alebo schvaľovací proces celých týchto dopravných systémov, nakoľko sa musí ocertifikovať alebo schváliť celý systém. To nie je len o ten unibike, unicar, ale celý dopravný systém. A teraz si predstavte, keď sa začne toto implementovať do praxe, keď sa začnú tieto dopravné systémy stavať, ako to ovplyvní, nakoľko súčasťou týchto dopravných systémov sú aj ekologické stavby, ekologické budovy z nových materiálov. Máte to možnosť takú strechu takéto ekologického vežiaka alebo ekologické budovy, máte možnosť vidieť pravo dole na obrázku. Čiže bude to mať vplyv na treba z design, na stavebných inžinierov, architektov? Myslím si, že áno. Bude to mať vplyv na iné odvetvia našho hospodárstva pri výrobe nových náhradných dielov, pri budovaní nových infraštruktúr? Asi myslím, že áno. Čiže naozaj táto šiesta technologická úroveň, lebo systém spoločnosti Skyway, to je tou šiestou technologickou úrovňou, lebo vieme z minulosti, že zatiaľ prebehlo takých 5 technologických etáp od konca 18. storočia, keď do manufaktúr začali dovážať tovar alebo odvážať výrobky na konských pohonoch až po túto šiestu
šiestu technologickú úroveň. Čiže naozaj môžeme hovoriť, že je to nová ekonomická evolúcia sveta. A to, že naozaj sa vieme spoľahnúť, že tento dopravný systém je odskúšaný, že je perfektne nadizajnovaný, že je konštrukčne v poriadku. To nám dokazujú aj títo ľudia okolo pána Junického, nakoľko v tých kanceláriách, v konštrukčných kanceláriách, dizajnerských kanceláriách a dielňách pracuje viac ako 120 vysokokvalifikovaných inžinierov, technológov, aj vynálezcov, nakoľko majú nejeden vynález patentovaný ako tento kolektív na čele s pánom Junickým. Ja som mal možnosť vidieť tie kancelárie v Minsku. No naozaj sú to vysoko špecializovaní ľudia, ktorí každý deň naozaj úspešne plnia tie svoje zadané úlohy a všetko dávajú tak do poriadku, aby naozaj ten certifikačný proces v októbri sa mohol odštartovať. Aby som nehovoril len o tom, že aké dopravné systémy spoločnosť Skyway proste má, alebo aké, na akých pracuje, rád by som vám ukázal niektoré naozaj projekty, ktoré sú pripravené, a jedným z takýchto projektov je aj vybudovanie líniového mestečka Skyway Abu Dhabi. Totižto veľkým prínosom takýchto líniových mestečiek je aj to, že sú možno ich postaviť či v púšti, na zavodnených miestach, na neprístupných plochách pre výstavbu, v ťažkom teréne. Rovnako spoločnosť Skyway má patent, ako tieto líniové mestečka alebo tieto vežovité budovy ako stavať na mori. Predstavte si, že napríklad krajiny Južnej Ameriky majú veľký problém práve s tým, že majú ohromné zásoby nerastných surovín, ako napríklad Ekvádor, Chile, Argentína, Brazília, ale majú to vo väčšine na neprístupných miestach, kde je buď zavodnené sú miesta, buď sú tam lesy, hory a tak ďalej. Čiže nemôžu tam vybudovať klasickú železnicu ani asfaltovú cestu, ale práve systém spoločnosti Skyway, nakoľko je na pilier. A viete, že piliere sa dajú podľa reliefu terénu prispôsobovať, tak tým tento systém sa tam dá vybudovať. Výhody týchto dopravno-infraštruktúrnych komplexov sú, že sú nízke náklady na výstavbu, o tom som hovoril. Nízke dopravné náklady, nízka energetická náročnosť, minimálna potreba úpravy terénu. Na zapustenie toho piliera je treba 1x1 meter, čiže 1 meter štvorcový zeme a všetko ostatné sa buduje nad zemou. Plná automatizácia. Tu nebudeme vidieť ručného vodiča alebo vodiča autobusu. Tie systémy sú plne automatizované. Vysoká rýchlosť, minimálne náklady na prevádzku, som hovoril. Veľa komponentov je vyrobených z obnoviteľných zdrojov alebo sú poháňané s obnoviteľnými zdrojmi energie. Čo je veľmi dôležité, tieto dopravné systémy sú bez negatívnych vplyvov na človeka. No a veľmi zásadná otázka pre investorov, je tu rýchla návratnosť. Tie projekty sú prepočítané s návratnosťou 3 až 5 rokov. Ukážte mi nejaký stavebný projekt, napríklad vybudovanie nejakého nákupného centra alebo obytného komplexu, že sa tomu investorovi vrátia náklady za 5 rokov, možno za 30. Čiže aj z tohto hľadiska tieto projekty sú veľmi unikátne. Tu máte možnosť vidieť, pripravený ten ostrov pre to líniové mestečko v Abu Dhabi na ľavej strane, čiže samý piesok, a na pravej strane, ako to bude vyzerať, keď to bude hotové. No a tu máte možnosť vidieť na okrajoch toho obrysu, pri tých brehoch, práve ten patentovaný systém výstavby týchto dopravných systémov na mori.
Totiž to ono v skutočnosti vyzerá takto. Tieto vežiaky sú postavené na mori. A medzi týmito vežiakmi, ktoré sú vzdialené od seba zhruba 1 km, je vybudovaný dopravný systém s týmito unikármi. A zvláštnosťou vidíte tam prehnutý ten koľajnicový systém. To nie je lano, to je, prosím vás, tak prehnutá koľajnica. A 2/3 vzdialenosti tieto systémy budú jazdiť de facto bez energie. To znamená, že existuje zemská príťažlivosť, čiže 2/3 pekne pôjdu bez použitia nejakej energie alebo nejakého pohonu, až na tú 1/3, keď sa budú zase pohybovať smerom hore, sa bude využívať nejaká energia na pohon. Ďalším takým projektom, ktorý je pripravený vlastne na realizáciu, je projekt Skyway v Petrohrade. Z letiska dopraviť cestujúci k zastávke metra. Takýchto projektov pre Ruskú federáciu sú pripravené desiatky. S prepočtami, s rozpočtami, s technickými, technologickými parametrami. Samozrejme, čaká sa na to, kým sa dokončí ten certifikačný proces a potom tá výstavba postupne bude začínať a bude pokračovať v týchto jednotlivých mestách. Tu máme možnosť vidieť podpis memoranda medzi pánom Junickým a pánom Rodom Hookom. Mimochodom, pán Rod Hook je bývalý minister dopravy Austrálie. Momentálne vlastní jednu z najväčších stavebných firiem. Je to veľmi uznávaná osobnosť v Austrálii, hlavne v tej južnej časti, v oblasti Adelaide, nakoľko veľmi aktívne tam ten človek pôsobí. Vybudoval tam riečný prístav, rýchlostné pozemné viadukty, rozšíri, rekonštruoval elektrické trate, mosty prechodcov. Čiže to samozrejme nie je všetko, čo urobil pre tých ľudí, len tým chcem povedať, že je veľmi verejne známa osobnosť a už tohto času zastáva aj post generálneho riaditeľa spoločnosti Skyway Austrália, nakoľko koncom marca spoločnosť Skyway Austrália bola v Austrálii založená. Samozrejme, viacejkrát sa stretol s pánom Junickým, bol osobne vidieť aj Ecotech Technopark, no a tie projekty, ktoré sa pripravujú pre Austráliu, z informácií vieme, že zhruba má byť ich nejakých 18, nejakej hodnote 88 miliard eur. Čiže to sú sumy, ktoré naznačujú, že o túto technológiu naozaj, naozaj veľký záujem. Ten balík, ktorý je už v predobjednávkach, to znamená, že určité vlády, finančné skupiny, investori prejavili záujem o tento dopravný systém a tie predobjednávky sú hodnote už viac ako 300 miliard eur. Takže aj tu vidieť, že naozaj o tento dopravný systém je záujem. Uvidíte, aký veľký boom bude potom po septembri, keď sa skončí tá výstava tých dopravných systémov v Berlíne, nakoľko spoločnosť Skyway tam samozrejme pripraví niekoľko konferencií, takých konzorcií, aj pre odbornú verejnosť, aj pre laickú verejnosť. Čiže bude naozaj propagovať tieto dopravné systémy. Ekotechnopark. Ekotechnopark sa buduje v Bielorusku, nedaleko mesta Minsk, nejakých 60 km, v blízkosti mestečka Marina Gorka. Ekotechnopark sa buduje na pozemku o rozlohe 35 hektárov. Dobre hovorím, 35 hektárov. Bude to taká výstavná skriňa spoločnosti Skyway, kde sa budú vodiť naozaj odborníci, aby videli v reále, ako tieto dopravné systémy fungujú. Samozrejme, že momentálne prebieha výstavba tohto ekotechnoparku. Koncom septembra tá výstavba má byť ukončená. Práve tu sa budú certifikovať tie dopravné systémy. Tam vpravo máte možnosť vidieť
To je 15 kilometrov dlhá trať pre tú vysokorýchlostnú dopravu. V strede bude ten mestský systém, čiže tá mestská doprava, a vľavo tú ležatú osmičku. Vidíte, tam bude testovaný, respektíve certifikovaný systém nákladnej dopravy. Je veľmi dôležité vedieť, že spoločnosť Skyway pripravila už jeden, alebo dobudovala jeden takýto, nepovedal by som, že to bol ekotechnopark, ale bol to polygón vybudovaný blízko Moskvy, mestečku Jezera. No a v roku 2009 boli prevedené kompletné skúšky automobilom ZIL, že táto strunová technológia funguje s veľmi dobrými výsledkami, celý systém bol predstavený vláde Ruskej federácie. No, stalo sa to, že tento polygón bol rozpálený, odvezený, no a pán Junický sa snažil po roku 2009 proste získať financie na vybudovanie takéhoto nového ekotechnoparku rôznymi spôsobmi. To znamená, že bolo veľa jednaní s oligarchami, veľa jednaní s finančnými ústavmi, s investormi, s finančníkmi, s bankami. No ale výsledok tohto bolo, že aj by boli vyfinancovali niektoré skupiny výstavbu ekotechnoparku, ale vyfinancovali tento projekt, lenže otázka bola za akú cenu. A potom v roku 2013 na základe uznesenia Rady raditeľov spoločnosti Skyway na čele s pánom Eduardovičom Junickým sa rozhodlo, že projekt sa bude financovať formou kolektívneho investovania. Čiže formou všeľudového investovania. Jednoducho znamená, ten, kto prispieje na výstavbu ekotechnoparku, ten, kto podporí spoločnosť, získa akcie, respektíve podiely spoločnosti, ktoré v budúcnosti, v krátkej budúcnosti, budú samozrejme na cene narastať a budú veľmi lukratívne aj na predaj cez burzu. Čiže z tohto dôvodu spoločnosť Skyway, ako som už hovoril, 2013 spustila kolektívne investovanie, spustila predaj imitovala akcie, predaj týchto akcií podielov širokej verejnosti. Samozrejme, že len časť akcií je pre verejnosť dostupná a každá jedna akcia, každý jeden podiel má nominálnu hodnotu 1 dolár. No a skúste si prepočítať, za akú cenu ju môžete získať, nakoľko sú zriadené rôzne balíky a že je to naozaj proste všeľudové investovanie, že je ponúknutá možnosť či aj tým dôchodcom, či študentom, samozrejme ľuďom, ktorí pracujú, zabezpečiť si niektorý z týchto balíkov akcií za veľmi lukratívnu cenu, nakoľko niektoré diskonty, to znamená, že to sú zľavy, sú až 1:350, 1:300. To znamená, že keď vydelíte nominálnu hodnotu, čiže 1 dolár deleno napríklad 300, tak dostanete nákupnú cenu jednej akcie, čo v tomto prípade znamená, myslím, okolo 0,004 dolára. Čiže sú tu možnosti rôznych balíkov akcií. Napríklad ten štart balík za 25 dolárov, to znamená, že si zaplatíte spolu 250 dolárov a máte to možnosť robiť po splátkach na 10 mesiacov, čiže po 25 dolárov, a po splatení ste majiteľom 26 250 akcií, respektíve podielov. Ak ešte splníte nejakú maličkú podmienku, týmto 26 250 akciám sa vám pripočíta ešte 9 000, čiže ste majiteľom 35 250 akcií v hodnote 35 250 dolárov. Ale je tu možnosť napríklad ten senior. Práve tieto balíky sú populárne veľmi pre dôchodcov, napríklad na 8 mesiacov po 500 dolárov, po 50 dolárov, pardon, zaplatí, čo je spolu 400 dolárov a ste majiteľom
60 400 kusov akcií. A zase tá maličká podmienka, čiže spolu ste majiteľom potom 81 400 kusov akcií podielov v nominálnej hodnote 81 400 dolárov. Populárny je ten biznis balík na 9 mesiacov po 200 dolárov, to znamená spolu postupne zaplatíte 1800 dolárov a v konečnom dôsledku môžete byť majiteľom 549 000 akcií. Chceli by ste mať napríklad koncom budúceho roka, respektíve začiatkom roku 2018, keď spoločnosť bude kotovať akcie na burze, kde budú plne zobchodovateľné a spoločnosť hodlá s tou nominálnou hodnotou okolo tej nominálnej hodnoty kotovať akcie na burze. Možno, že to bude 80 centov, ale možno, že to budú aj 3 doláre. Čiže máme šancu si zabezpečiť takéto akcie formou podpory spoločnosti Skyway. A samozrejme je to stále v dvoch momentoch. Že v krátkej budúcnosti budeme majiteľmi veľmi lukratívnych balíkov akcií. No v krátkej budúcnosti môžeme očakávať aj výplatu dividend z týchto akcií. A samozrejme, keď sú akcie zobchodovateľné na burze, tak si jednoducho dá pokyn na burzového makléra na predaj. Pokiaľ som sa tak rozhodol, ten mi to predá a peniaze mi idú na bankový účet. Samozrejme, tých možností na splátkový kalendár je tu viacej. Máme napríklad na 10 mesiacov po 500 dolárov s diskontom 1:270, kde sa stávate majiteľmi 1 350 000 kusov akcií. Alebo mesačne za 2500 dolárov na 10 mesiacov spolu zaplatíte 25 000 a ste majiteľmi 8 miliónov kusov akcií. No a je tu možnosť aj pre takých náročnejších klientov, ktorí majú väčší kapitál k dispozícii mesačne po 5000 dolárov na 10 mesiacov. Spolu zaplatíte 50 000 dolárov a ste majiteľmi 16 250 000 akcií. No a sú to jednorázové možnosti, samozrejme. Pokiaľ nechcete ísť do nejakého splátkového balíčka, tak môžete jednorázovo. Napríklad ten Inotrans balík je veľmi výhodný. No a ten, kto si objedná tento Inotrans balík, tak bude mať 23. a 24. septembra vstup voľný na tú výstavu, ktorá sa ide konať v Berlíne. Postup je jednoduchý. Zaplatíte prvú tisícku, dostávate 235 000 akcií. Keď si rozmyslíte o týždeň, o dva, o tri, o štyri, zaplatíte druhú tisícku, vtedy už dostávate 270 000 akcií, s ďalšou tisíckou plus 290 000, na 104 tisíckou dostávate 300 000, keď to spočítate, je to nad 1 milión akcií. Čiže je to veľmi pekný začiatok mať taký 1 milión akcií, s tým už sa na burze dá hodne čo urobiť. No a k tým jednorazovým balíkom patria, ja som pred chvíľou ukazoval tie splátkové balíky, čiže urobiť si splátku na 10 mesiacov, to isté môžete urobiť naraz. Tu tie diskonty sú samozrejme vyššie, aj počty akcií sú o niečo vyššie, čiže pokiaľ jednorazovo a nakúpite tieto podiely za 5000 dolárov, máte 1 milión 400 tisíc akcií, za 10 tisíc dolárov máte 3 milióny 250 tisíc, za 25 tisíc dolárov 8 miliónov 250 tisíc a za 50 tisíc dolárov 16 miliónov 750 tisíc akcií. Samozrejme k tým jednorázovým možnostiam patrí môžu byť aj takéto počty akcií, ale samozrejme tieto jednorázové sú s nižším diskontom. Napríklad za 1000 dolárov môžete nakúpiť 180 tisíc
180 tisíc, akcí v nominálnej hodnote 180 tisíc dolárov. Čiže kto, ako sa rozhodne, komu, ako je to výhodné. Samozrejme výhody a istoty. To sú vaše výhody a vaše istoty. Nákup akcií na základe klientskej zmluvy. Kupujú sa stále akcie materskej spoločnosti. To znamená Eurasian Rail Skyway System Holding s nominálnou hodnotou 1 dolár. To je veľmi dôležité. Tú nominálnu hodnotu máte uvedenú aj v zmluve. Každý klient, každý investor, každý akcionár je zaradený do registra vlastníkov akcií, ktorý vedie táto spoločnosť v súlade s britským právom. To je veľmi dôležitá vec, že nie ruské právo, ale v súlade s britským právom. Pred uzatvorením kúpno-predajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje a garantuje, že je právoplatným vlastníkom realizovaných akcií, že sú oslobodené od akýchkoľvek obmedzení, ja neviem, súdneho vymávania, záložného práva, že nie sú blokované a tak ďalej a tak ďalej. Veľmi dôležitá poznámka v tej zmluve je, že to vlastnické právo na akcie prechádza zo spoločnosti na klienta na základe kúpno-predajnej zmluvy. Má klient má právo žiadať o vrátenie peňazí z účtu, ktoré v momente žiadosti nie sú ešte zúčtované za platby podľa kúpno-predajnej zmluvy. Dokonca spoločnosť aj do budúcna investorom zaručuje jednu vec, že pokiaľ niektorý klient nebude spokojný s vývojom situácie na trhu alebo nárastom akcií, tak si môže požiadať o vrátenie peňazí. No a samozrejme, spoločnosť, pokiaľ bude v zisku, čo pevne veríme, že bude, vráti vklad tomuto klientovi najneskôr do 3 rokov so 4-percentným výnosom. Takže naozaj tých výhod a istot je tu, ktorá banka vám dá istoty, že keď, ja neviem, sa niečo stane s bankou, keď skrachuje, tak vám vráti peniaze, vaše vklady. Vráti do určitej výšky, ale určite nie všetky. Dostávam sa k poslednému slajdu mojej prezentácii a pýtam sa, ako každý raz, kto z vás je akcionárom napríklad týchto spoločností, ako Google, Walmart, Boeing, Microsoft, Apple. Je niekto z vás akcionárom? Napíšte mi, prosím vás, do chatu, pokiaľ taký šťastný vec to medzi nami je. Ale myslím si, že pokiaľ by bol akcionárom niekto Google, asi by nehľadal možnosť na dnešnom webinári. Prečo to hovorím? Hovorím to z toho dôvodu, že aj tieto spoločnosti boli v takej vývojovej fázi, alebo v tej fázi, ktorej momentálne Skyway. Čiže tiež boli v tom štádiu, že robili výskum, vývoj, implementovali ten systém, proste potrebovali tiež nejaké peniaze zaplatiť, napríklad Google, celý ten výskum, vývoj, IT inžinierov a tak ďalej, a tak ďalej. Len s jedným maličkým rozdielom. Tieto spoločnosti, ani jedna z týchto spoločností, nepostupovala formou kolektívneho investovania. Čiže neponúkla svoje akcie vtedy, keď mali centovú hodnotu v širokej verejnosti. Samozrejme, že tie akcie týchto spoločností odkúpili tie finančné skupiny, tie banky, tí investori, ktorí do nich investovali predtým, ako išli na burzu. Je to isté u Apple, u Boeingu. Počuli ste o nejakom marketingu spoločnosti Boeing, že proste ponúka svoje akcie na odpredaj v tej prvotnej fáze a potrebuje peniaze na vývoj nového typu lietadla. Čiže toto je ten rozdiel. Že pán Junický ponúkol širokej verejnosti možnosť účasti na tomto projekte. Vlastniť kúsok z technológie a byť akcionárom, byť podielníkom spoločnosti. Veď ten proces IPO, ten verejný prísľub, to je vlastne o tom, že sa postupne predáva
Spoločnosť, ktorá je v súkromných rukách širokej verejnosti. Nám podielníkom. Prečo sú tieto spoločnosti tak úspešné, aké sú? Minimálne museli splniť dve podmienky. Tá prvá podmienka bola, že priniesli ľudstvu absolútne niečo nové. Novú službu, nový výrobok, nový systém predaja, že Alibaba, internetový predaj, Google, absolútna novinka, Apple to isté, Microsoft, detto. A druhá podmienka, že túto novú službu, nejaký nový systém, nový výrobok, Boeing, ľudia sa neboja lietať Boeingom, že tieto výrobky prijali služby, systém a začali to používať. Pokiaľ by, všimnite si, iné spoločnosti po Google, ktoré prišli s nejakým vynovením toho systému, nejaké vyhľadávači a tak ďalej, browsery, sú, ale sú také úspešné ako Google. Oni niečo inovovali. Kdežto tieto spoločnosti priniesli úplne novú vec, úplne novú technológiu, úplne nový výrobok, úplne nový systém. A ľudia ich začali využívať. Pán Jurický hovorí, že spoločnosť Skyway má väčší potenciál do budúcna ako hociktorá z týchto spoločností. Lebo tiež prinášame úplne nový systém dopravy. Absolutne novú technológiu. So strunovou technológiou zatiaľ sa nikto nezaoberal. Čiže je to úplne nový patent, nový systém. A ten potenciál, viete si predstaviť, keby do 5, do 10 rokov systém alebo táto technológia spoločnosti Skyway ovládla len 20-30% dopravných systémov na Zemeguli? To sa hádam nedá ani za 10 rokov vybudovať, keby sa každý deň budovalo. Tak obrovský je ten potenciál do budúcna. Je to trh s najväčším potenciálom. A všade je ten istý problém. Buď je tam prehustená niekde doprava, alebo ešte vôbec nie je africké krajiny. Prečo sa nebudujú? No nedá sa na púšti asfalt, betonové cesty vybudovať, betonové cesty. Odkiaľ zoberiete vodu, že? Ale tieto systémy sa dajú. Takže rozhodnutie je na vás, či sa zapojíte do tohto projektu, či urobíte dnes niečo pre vašu budúcnosť, pre budúcnosť vašich detí, vašich vnukov, lebo ako som hovoril na začiatku, tie dividendy nás neminú, proste tie dividendy nám vyplácané budú, keď sa postaví stále jeden kilometr, keď sa prevezie niektorý človek, keď sa prevezie určité množstvo nákladu, zo všetkého budú dividendy. Čiže je to na vás, ako sa rozhodnete, či práve dnes sa postaráte o vašu budúcnosť, ako som už spomínal. Samozrejme, či už sa rozhodnete tak alebo onak, v žiadnom prípade by ste nemali chýbať 5. júla na konferencii spoločnosti Skyway Capital, ktorá sa uskutoční v Bratislave, na Slovensku, prvýkrát a poslednýkrát v tomto roku. Je to medzinárodná konferencia, kde budú klienti z Českej republiky, zo Slovenskej republiky, z Maďarska. Privítajú k nám riaditelia spoločnosti Skyway Capital. Tá konferencia bude v Bratislave, ako som spomínal, v hoteli Holiday Inn s začiatkom o 13. hodine. Prosím vás, poslal som maily vedúcim skupy. Vypýtajte si tie maily, nakoľko k dnešnému dňu tretina kapacity sály je vypredaná. To znamená, z 300 miest, je to obmedzené kapacitou sály, žiaľ Bohu, z 300 miest, dneska som kontroloval účet, zhruba 100 ľudí už zaplatilo. Nenechávajte si to do poslednej chvíle, nakoľko posledná možnosť, kedy sa ešte bude dať zaplatiť, je 28. jún. 28. júna sa uzatvára možnosť prihlásiť sa na medzinárodnú konferenciu
Skyway Capital, která se uskuteční 5. júla v Bratislave v Holiday Inn začátkom o 13. hodině. Nenechávajte si to na poslední chvíli. Nebol by som rád, keby prostě sa stala taká vec, že my Slováci zaspíme a budú tu ľudia teba z Maďarska. Nech sú. Ale gro ľudí nech je tam zo Slovenska. Čiže to bol posledný oznam z mojej strany. Pokiaľ máte nejaké otázky, prosím vás, napíšte mi dole do četu. Rád vám na ne odpoviem. Chvíľočku počkám, či budú nejaké otázky. Ešte štvrtok bude webinár, dajte to vedieť aj ostatným, nakoľko my už v sobotu odchádzame na ten Cyprus, tak ani v nedelu, ani celý ten budúci týždeň webinár nebude, bude až po 26. My sa vraciame, myslím, aj to je nedela, hneď si to pozriem. My sa vraciame 26. tu nedela, čiže potom webinár bude 28. júna. Teraz ešte štvrtok samozrejme bude. Bude záznam z webinára? Áno, bude záznam z webinára. Nájdete na obvyklom mieste, na YouTube, kde sú všetky webináre spoločnosti Skyway Capital. No pokiaľ nie sú otázky, ja vám ďakujem za vašu účasť. Teším sa na vás tiež vo štvrtok, tú istú hodinu, od 20. hodine. Nezabudnite si zavolať nových ľudí, vašich známych, priateľov, nakoľko, ako som hovoril, ten ďalší týždeň webináre nebudú. Ostávam s pozdravom, prajem vám ešte príjemný zbytok dnešného večera. Pozdravujem vás a prajem krásnu, dobrú noc.